konca teda. Tak bez boja to určite nepôjde, aj keď nie sme tu v kompletnom zložení, ako sme boli na mestách Európy minulého roku, ale bohužiaľ tá situácia sa vyvinula tak, ako sa vyvinula. A vedeli sme o tom, aspoň teda mali sme čas na tú prípravu, takže budeme sa s tým musieť vysporiadať a určite zabojujeme všetci chalani, ktorí sme tu. Prvý super je Nemecko, ktorého ste v Prahe porazili, ale vieme, že to je náročný super. Grozer sa tam rozohral do veľkej formy, takže čo sa dá od nich očakávať? Tak momentálne myslím si, že na tejto úrovni už ťažko si navyberáme supera, ktorého by sme chceli viac alebo ktorého by sme chceli menej. Ťažko povedať, ako prídu aj druhé družstvá, či prídu tiež v plnom zloženie, alebo tiež by niekto chýbať, preto sezóny boli náročné. Takže uvidíme priamo v dejisku v Sofii. No, ale ako som povedal, každý zápas bude určite veľmi ťažký. Musíme ísť do každého zápasu naplno. A myslím si, že ak pôjdeme do tých zápasov takým štýlom, ako sme išli na mestá Európy, že sme išli krok za krokom, tak môžeme prekvapiť. Ty Fíni, minulý rok